Кажи стрес, зле воніш. Zajmonił. Musisz zawolić, tak. Musicie cię sprawdzić. Deci, ale mam tu się bajela, Morena. Daj bajela, Morena, widzisz? Cukero. Widzisz. Poczekaj, dawaj bajela, Morena. Nie, Mikołaj. Zabijał! Ma točić. Točím všetko. To ma zakupić, kurwa, uścipą. Poczekaj, jak ten Dawid. Tak ja ci chyba kurić rozkopem. Ľudka, ideš. Przyniosłem cię. Príď rozkope. Prinesem ťa. A właśnie, Útorok jete? No nápol, no. Ešte keď našporím peniažky, som rozbil 50 eur, čiže... No to keď sklasovať divíš včera. Čo my sme došli? Kam Dáte predať alkohol, došli dobre, keď smí, nech sa páči. Niekto poznáš? Platia sa mi oni. Elvi. Víš, no, Megašo, víš? Megašo, počúvaj, počúvaj. Ale ako, nemáš ako svetlíku, že... No, nič. ale musisz się proste sprawnie wolić. Vonca. Ale pôjdeme na mne. Môžeš tak pekne, elegantne, ladne, rýchlo pohybovať. Ale Miko, Gasperem, nie, no to. I koľko dále za ty počítaš? To zdesuje. Ani nikto nepočúva nás. Počúvate, hovoríš, že sa mení. Ja si zorganizujte sa. Poď, ale ideme. Choreografiu nejakú. Milo choreografiu. Kedy idem? Kedy idem vláčiť pokoj? Idem na váš. Do Mikuláša, víš, na kávu. Poďme aj my na kávu do Mikuláša. To máme kúsok. Bowling, ne? Naši bowling. mládež. Ale to nevieš, že... Peška kolem. Olej! Olej! Júľa, ne! Čau,